Dneska si ukážeme, ako si postaviť vlastnú hernú konzolu. Ešte, že má Mentos nové žuvačky, bo inak by som toto jak živ nezrobil. Slogan Mentos znel skok do leta. Potreboval som teda vymyslieť niečo, čo je hodné mojich stavby milujúcich fanúšikov. Chopil som sa príležitosti a papiera, mačka sa chopila mojej trpezlivosti a začali sme budovať kartónový basketbal. Taký, aký som hral, keď som bol ešte pidibača. Toto si môžete vyrobiť aj doma, takže berte toto ako návod. Ak chcete vedieť podrobnosti, skočte na YouTube v bio, tam nájdete napríklad rozmery kartónových krabíc, ktoré práve spájame k sebe. V prvom kroku si musíme postaviť funkčný automat, ktorý nám bude loptičky vrácať naspäť, a v druhom kroku je zase v pláne samotný kanón. Ten musí vedieť vystreliť loptičku do koša a zároveň sa musí vedieť otáčať. Potom ako kanón kanonoval, som sa presunul k spomínaným košom. Tie najlepšie napodobíte malými vyrezanými štvorcami v papierovom pohári. Vyrežete ich tak cca 7000 a môžete koš pospájať. Ostávalo už len dodať basketbalové detaily a všetko umiestniť. Hra bola dokončená, mohla sa začať zábava. Tu už máme prvého súťažiaceho. Vyhral si 10, čiže 1, 2, 3, 4. Toto co je vlastne tvoje? Ty si netrafil ani jednu. Ak sa ti stavba a skok do leta páčili, daj follow a skoč pozrieť backstage vlog. Zatiaľ stavbe zdar.